Bude fajn, už bude viacero konkurenčných takých obráncov, ale bude v poho, akože zahra stále je rýchly, dobrú obranu má, takže not bad. Not bad, fajn, dobre, máme 9 a 7, takže ešte dve výhry. Ešte dve výhry. Dobre, kúknem ti zatiaľ ten tým teda. Okrem toho fakt, že super. Takže tak, dobre. Nie. Čo mám robiť? Čo mám robiť? Čo mám robiť? Mne to zoberie výhru, že? Ľudia, čo mám robiť? Čo mám robiť? Čo mám robiť? Prosím, pomoc. Prosím, pomoc. Prečo nemôžem nič? Prosím, pomoc. Týpek to leavol. Týpek dal rage quit, ukázala sa správa, že to leavol a teraz proste nemôžem nič robiť. Dal som, že OK. A nič. Ľudia, čo mám robiť? Dá mi to výhru? Započíta mi to výhru? Alebo čo? Nezoberie mi to? Vybil sa ti ovládač? No, vidíš? Ovládač sa mi nevidel. Mám tu tri paličky, takže v poriadku. Čekej. Nezobere. Tak čakaj, či mám čakať, či to zobere výhru. Či jak. Preto to chodím hneď po zápase do menu vždy. No, ty vole. Musíš čekať, I think. Však to reštartuj. Tak jeden píše toto. Dá sa ti výhra? Hej, dá mi to reálne výhru? Lebo ako hovorím, on už to rage quitol, dalo mi to správu. Vypni a zapni ovladač. Okej, to neviem, či síce v čom mi to pomôže. Vypol som ho, zapol som ho. Jo, vidíš, hore vpravo nabehol a nie. Ovladač je v poriadku. Čiže hovorím, to proste EA je retardovaná. Áno, mne sa toto deje furt. Mne minule nezobralo, ale uvidíš. Okej, dobre. Dobre, tak to nelívnem, nech tu nebudeme čakať, ty vole, 200 hodín. Fajn, super, ďakujem jej, veľmi si toto vážim, dúfam, že mi to dá. Dúfam, že mi to dá, ty vole, tú výhru. Dobre, vyzerá, že mi to dalo výhru. Myslím, že mi to dalo výhru. Neviem, koľko to je bodov, počkaj, to musím spočítať, je retard. 40, ježiš, počkaj. Máme odohratých 16 zápasov, 9 plus 7, 7 bodov plus 4 krát 9, neviem počítať ľudia. 4 krát 9, 36 plus 7 je 43, hej, sedí to. Jo, malo by to byť. Inak toto neznášam, ten bodový systém je taká retardovaná vec proste. Musíš si to normálne počítať v hlave, ty kokos.